Zima. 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 Zima, zima. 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 Teplejšie. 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 Teplo. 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 Horí. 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 Aj ty? Už horíš. Desiatky rokov sme iba rozprávali. Takže je na čase konať. Študenti to vedia. Treba sa za nich postaviť. Klimatická kríza je najvážnejší problém súčasnosti. Preto milióny ľudí výjdu spoločne do ulíc. Ukážeme politikom, že tak ako doteraz to už ďalej nejde. Príď na štrajk za budúcnosť našej planéty. Ale hlavne za zdravie a budúcnosť našich detí.